Ahojte, drahí kamaráti, dneska si dáme videjko o mne, pretože som sa stala obeťou vydierania a ja nechcem byť vydieraná a nechcem, aby ste vy platili určitým individuám za obsah, ktorý dajú na Hero o mne, tak ja vám to radšej všetko poviem túto úplne zadarmo a vy za ušetrené peniažky môžete ísť na kávičku napríklad. Ešte než začneme, moje meno je Najkahali a keď sa ti toto videjko bude páčiť, budem veľmi vďačná za like, odber, koment, 3 srdiečka dolu do komentára a ideme na to. Áno, stala som sa obeťou vydierania. Ja som s týmto viac menej aj počítala, že niekto začne na mňa vyťahovať nejaké informácie, obzvlášť tí ľudia, ktorí sú vo videách spomínaní. Zatiaľ akože od nejakých veľkých, úspešných ľudí som nemala žiaden problém. Snažia sa ma vydierať práve naopak také tie bizáre, ktoré sú tu na našich internetoch, ale dobre, to je jedno, že okolo sa jedná. Chcem s vami zdieľať moju dušu, môj život, čiže sa pred vami úplne teraz otvorím a budete vedieť všetky informácie o mne. Aby ste všetko pochopili, tak ja vám to poviem aj s takým pozadím, aby vám to všetko dávalo zmysel, čo ako bolo. Začneme tým, že ja som teda štandardné dievča, ktoré asi do 20 rokov len tak si užívalo život, žilo rock and roll, bavila som sa s kamarátmi a to bol môj celý život. Potom som začala pracovať, pretože áno, stredná škola sa skončila a ja, že kudikám, skúsila som nejaké blbé zamestnania, ktoré mi vôbec nesadli. Napríklad som pracovala v nejakom obchode, kde sa predávali pomôcky, navrtačky a takéto blbosti, alebo som skúšala aj prácu na benzínke, čo ma tiež vôbec akože nebavilo a až do bodu, kým som prišla do bankovníctva, kde som aj zostala dlhé roky. Bankovníctvo bol taký môj svet, kde som sa veľa toho naučila, lebo napríklad vďaka komunikačným školeniam aktuálne sa viem porozprávať úplne s každým. Čo sa týka toho bankovníctva, tak začiatky boli super, lebo som pracovala v mladom kolektíve, a veľa nových vecí som sa učila a kto nevie, tak bankári majú svoje také kvartálne plány, ktoré keď splníš, tak dostaneš odmeny. Mne sa darilo tieto plány vždy plniť. A bola som tam spokojná a aj som kariérne rástla. Poslednú pozíciu, čo som robila v bankovníctve, bola zástupkyňa riaditeľky pobočky, ale pracovala som aj napríklad v Magnifica centre, čo je webrovej banka vyslovene iba pre bohatú klientelu, čiže s tými najbohatšími ľuďmi som pracovala priamo tam. Jak som fungovala v tomto bankovníctve roky rokúce, tak som začala pociťovať, že táto práca nie je úplne to, čo chcem, lebo na začiatkoch to bolo dobré, mala som mladý kolektív, plnili sa plány, všetko bolo ideálne, lenže rokmi sa to bankovníctvo akože úplne zmenilo, že plány stále navyšovali, že boli nereálne plniť tie plány. Zrazu som sa ocitla na pobočke, kde som pracovala iba so staršími ľuďmi, čiže ani ma to tam moc nebavilo. Ešte čo bolo horšie je, že vďaka internet bankingu do pobočiek prestali chodiť ľudia, čiže ty tam prídeš do pobočky, si istý deň nikto nepríde a ty máš splniť nejaký kvartálny plán, dajme tomu predať 200 000 spotrebných úverov, čo je fakt, že nereálne. Čo spôsobovalo to, že nadriadený bol permanentne nasratý a každé ráno začínalo poradou, že sme o hodinu skôr museli prísť do práce, poradou, kde nás všetkých každé ráno s prepáčením zdr, bla bla bla, bal. Takže takto to fungovalo a jak som sa už dostala do toho, že kolektív stojí za prd nadriadený, odmeny sú nereálne, tak ma to tam stále menej a menej bavilo. V tom čase som si uvedomila, že mohla by som na sebe akože vizuálne trošku zamakať, pretože ja som vyzerala takto a rozhodla som sa, že sa stanem dokonalou Barbinou. A rozhodla som sa, že si dám teda predĺžiť vlasy. Extrémne som schudla, mala som aj poruchu príjmu potravy, kedy som vyzerala takto. O tom vám tiež môžem niekedy natočiť video, keď napríklad by ste chceli aj o týchto problémoch s príjmom potravy, pretože aj k tomu mám čo povedať. No a teraz už mi je ťažšie z toho, keď už rozprávam o týchto ťažších témach. Dobre, časom som si dala urobiť aj prsia, aby som urobila ten dokonalý wow efekt, že mám predĺžené dlhé vlasy, umelé prsia, štíhlonka a toto. A myslela som si, že super, že to je zárukou šťastného, dokonalého života.
Druhá vec je to, že ak som mala tú poruchu z príjmu potravy, tak som jednoducho bola stále, že mi dunelo v hlave, chcelo sa mi spať, bola som permanentne unavená. Avšak vďaka tomu, že som sa rozhodla takto spraviť niečo so svojou postavou, som nabrala určité sebavedomie a povedala som si, že skúsim fotiť. Tak som začala fotiť. Toto bolo tiež krásne obdobie môjho života, pretože to fotenie mi naozaj išlo a spoznala som sa s fantastickými ľuďmi. Napríklad som fotila aj s za mňa najlepším fotografom v Čechách, s Danielom Kokašom, a bolo to naozaj fantastické. Jedného dňa, jak som fotila takéto fotky s jedným fotografom, nakoľko ja som fotila aj glamour, také tie v spodnom prádle fotky a podobne, tak som povedala jednému fotografovi, že fotíme tak krásne fotky, mňa to strašne mrzí, že nemôžem tieto fotky dávať na Instagram alebo na Facebook, lebo sú to také už trošku s nádychom pikantnejším. A tento fotograf mi vtedy povedal, to bolo 6 rokov, rok 2019 dozadu, že vieš čo, existuje platforma, ktorá sa nazýva Only, neviem, či to môžem povedať tu na YouTube Fans, a že tam si môžeš odkladať svoje fotky a dokonca, keď tam dáš nejaké vstupné, tak môžeš z toho aj zarobiť nejaké peniažky. Tak som si povedala, že dobre, idem do toho, lebo pred tými 6 rokmi o tejto platforme na Slovensku nebolo ani slychu. Ja som vôbec nevedela, o čo sa v podstate jedná. Ja som si tam šúpala iba fotky a dala som tam nejakú cenu, nech si to ľudia pozerajú. Nijak som to nepromovala, ja som si tam iba odkladala proste svoje fotky z takýchto fotení. Ďalej som pracovala v tom bankovníctve a cítila som, že ma to bankovníctvo strašne ubíja, berie mi kreativitu a už mám takú nechuť chodiť do tej práce, byť v tom prostredí a znásilňovať ľudí, ktorí chodia do tej pobočky k tomu, aby si zobrali úvery, lebo naozaj práca bankovníctva je o tom, že ty tlačíš klienta všemožne do toho, aby si zobral úver, kreditné karty, hypotéku, poistenie do predaja, proste ty ho tlačíš do toho, aby si čokoľvek od teba kúpil. Je to tiež taká niekedy špatná energia, lebo ty tých ľudí musíš tlačiť, lebo inak nesplníš tie plány. Nie je to dobré, si myslím, ani pre dušičku. No dobre, takže bola som v tom bankovníctve a jedného dňa som si namatala túto také guličky pod kožou. Toto je ťažšia téma. No a ja som išla ku svojej kožnej lekárke, že o čo sa vlastne jedná. Pani kožná lekárka ma poslala do onkologického ústavu na vyšetrenie, kde mi zobrali odbery z toho, čo sa mi tuto udialo, a povedali mi, že za 10 dní budem mať výsledky. Ja som si tých 10 dní stále premielala v hlave svoj život, že či som šťastná, čo mi robí zle, čo ma zaťažuje, pretože ja som naučená, alebo ja som taký duchovný človek a viem, že keď sa deje v živote nejaký zdravotný problém alebo problém vzťahový akýkoľvek v podstate, tak je to preto, že ty vo svojom živote musíš niečo zmeniť. Je to prst od Boha. Sú ľudia, ktorí si tento prst od Boha neberú vážne a žijú svoj život tak ako naďalej, chovajú sa možno neúctivo voči sebe, voči svojmu okoliu a podobne. Ja som si však počas tých 10 dní premietala celý svoj život a zistila som, že tá práca mi spôsobuje zle. Spôsobuje mi to tá negatívna energia v pobočke, tí ľudia tam. Že to je to, čo ma ubíja a že ja mám v sebe oheň a že ja môžem žiť krajší, naplnenejší život. Išla som do toho onkologického ústavu, kde mi povedali potom, že nie je to nič takéto vážne, že je to v poriadku. Padol mi obrovský kameň zo srdca a ja som sa vtedy prihovorila Bohu, že ja už svoj život budem žiť naplno, tak aby som ja bola šťastná a nebudem si robiť a nebudem chodiť do situácií, ktoré mňa oberajú o moje šťastie. Vtedy som už mala ako vedľajší príjem to ovko, no a tak som si povedala, že takto skúsim v podstate rozbehnúť a skončím v bankovníctve. Keď som skončila v bankovníctve, cca v tom období nejakom mi prišla aj ponuka na to, že či nechcem moderovať v televízii. To bol vždy akože môj sen, ja som chcela byť moderátorka a zobrala som túto ponuku. Avšak sa jednalo o Aero, blablabla,
dramatickú televíziu. Čiže ja medzi jednotlivými filmami pre dospelých, čo tam dávali, som to tam moderovala a uvádzala. A najsmiešnejšie na tom je, že ja som tam v podstate bola iba 2-krát s tým, že ja som sa tam musela prezliekať, aby to vyzeralo, že to je viacero tých vstupov, že najprv som bola v červenom, potom vo fialovom oblečená a tak ďalej. Riaditeľ tejto televízii bol naozaj zvláštny, on chcel, aby som mala stále strašne silno červené líca, červenú rtenku, korálky okolo krku a ja som túto príležitosť zobrala z toho dôvodu, možno sa vám to bude zdať naivné, ale ja som myslela, že si ma tam všimne nejaká televízia a budem môcť pracovať ako moderátorka v normálnej televízii. To sa však nestalo, takže ja po 2 takýchto natáčaniach v tejto televízii som povedala, že dobre, prdím na vás. Skončila som tam, avšak oni to do dnešného dňa tam stále recyklujú, stále vysielajú. Dokonca som tejto televízii aj písala, že či to nemôžu stiahnuť, lebo je to akože hrúza, ale oni mi napísali, že oni sú vlastníci týchto autorských práv, takže oni to tam kľudne môžu vysielať do mojej 70-ky, takže to je určite super. Bolo k tej televízii, s ktorou sa mi tiež vyhrážali, že toto dajú von, ale pritom to nie je akože žiadne tajomstvo. No ale ja som bola teda doma, robila som ovko a ja som si povedala, že ja mám nejakú tú vnútornú hodnotu a že dokážem robiť ešte niečo v živote viac ako byť len OF girl. Tak som si povedala, že začnem robiť YouTube. Nakoľko ja som chcela byť tá moderátorka, nepodarilo sa mi to v nejakej televízii, tak som si povedala, že tak si urobím ako keby vlastnú televíziu o tom, čo ma baví a budem vám zdieľať moje názory. Tak som začala robiť tento YouTube a verím, že z vás to baví a že robím to dobre, lebo mňa to baví a som veľmi vďačná, že to môžem robiť. Ja som veľa kvôli tomu aj s mojím strihačom riskovala, o tom vám poviem, keď budem mať aspoň tých 100 000 followerov, lebo to neuveríte, čo sme my všetko riskovali kvôli tomu, aby sme robili túto platformu. Takže ja som na seba hrdá a som rada, že som aj napriek tomu, že Ježiš, čo o mne povie okolie, skúsila nejakú tú cestu a prešla som si, čím som si prešla, pretože to bolo pre mňa strašne obohacujúce a keď ma niekto chce vydierať s týmito informáciami, tak má smolu, pretože tieto informácie sú akože verejne dostupné a napríklad aj to ovko ja fakt zdieľam raz za deň aj na mojom Instagrame, takže to nie je naozaj nič nedostupné, tak neviem, prečo títo hlupáci ma práve týmto chcú vydierať. No a som zvedavá, ako bude tá celá moja cesta pokračovať ďalej. Aktuálne som hlavne youtuberka a som rada, že naozaj som riskla a vybočila z tej štandardnej práce, kde by som mala job od 9. do 5. a všetci by boli OK, že ona je bankovníčka, všetci by s tým boli v poriadku. Ale ja som to riskla, išla som inak, aby som teraz mohla robiť toto a som na seba hrdá. A aj keď pre mnohých to môže byť, že o môj Bože, prečo to robíš, alebo takéto, ale ten život musí byť prežitý a užitý na plné koule a nie len niekde pre niekoho robiť mukla. A myslím si, že každý z nás by sa mal pokúšať o to, plniť si svoje sny naplno, pretože život je hlavne o tom. A niekedy jednoducho musíš risknúť na to, aby ty si mohol žiť ten svoj sen. Tak toto je také moje posolstvo tejto téme. A môžete mi aj vy napísať vaše príbehy, že čím ste si v živote prešli, lebo tieto príbehy sú pre mňa samotnú obrovsky fascinujúce. A som rada, keď niekto nabere v živote odvahu a vyjde z tých zašlapaných kolají a ide si žiť svoj sen. Takže toľko to som vám chcela povedať v celej tejto téme. Toto video som hlavne chcela natočiť preto, z toho dôvodu, aby ma s týmito informáciami nikto nikdy nevydieral. Alebo keď ma budú s týmito informáciami vydierať, tak ja im poviem, že nájdete to všetko tuto na YouTube úplne zadarmo a tí budú všetci na strany, že ale ja som chcela na tom zarobiť na Hero. Prd mačí. Takže toľko k tejto téme. Môžete sa mi vyjadriť dole do komentára, som zvedavá, čo mi poviete. Samozrejme, keď už budeš dole v komente, nezabudni like, odber, zvonček, follow a vidíme sa znovu zajtra. Ahoj!